Ďakujem pekne. Vážení páni, ak má niekto otázku, nech sa páči na naši hosti. Nech sa páči. Ak budú otázky, ja by som mal otázku na vás o kampani, že ako budete viesť kampani, či je to nejaké mítingy, stretnutia s občanmi. Áno. Ďakujem pekne, dovolím si odpovedať ja. Zvykli sme si na Slovensku, žiaľ, že kampaň, každá jedna volebná kampaň nie je o ľuďoch, nie je o programoch, nie je o víziách, ale je, žiaľ Bohu, o peniazoch, je o tom, kto Slovensko dokáže najviac zasypať billboardami, plagátmi, letákmi a rôznymi tlačovinami do domácnosti. Je o veľmi silnom mediálnom vplyve, ktorý veľmi výrazne dokáže ovplyvňovať verejnú mienku. Žiaľ, je realita, že kampane na Slovensku sú odrazom množstva finančných prostriedkov vynaložených jednotlivými politickými subjektami alebo rôznymi personami do volebnej kampane. Je známe, a to sme už viackrát hovorili, Komunistická strana Slovenska, to je svojím spôsobom naša devíza, nemá za sebou žiadnych finančných mecenášov a teda nie je závislá na názore nejakých ekonomických elit, ktoré stoja v úzadí, dovolím si povedať, všetkých parlamentných strán na Slovensku. Naša predvolebná kampaň bude samozrejme úmerná našim ekonomickým možnostiam a bude úmerná aj našim osobným možnostiam nás kandidátov, ako aj celej strany. Nie je tajomstvom, že Komunistická strana Slovenska pripravila do tejto volebnej kampane niekoľko billboardov v rámci Slovenskej republiky. Budú určite distribuované isté tlačoviny, ktoré budú obsahovať náš program, naše vízie, naše postoje do týchto európskych volieb. Ako už bolo spomínané aj kolegom Vítkovičom, budeme sa snažiť v maximálnej možnej miere využiť moderné informačné možnosti, internet. Budeme organizovať, ako bolo taktiež spomenuté, a to je to podstatné kampaň prostredníctvom osobného kontaktu, čiže účasťou nás, kandidátov, nás, funkcionárov Komunistickej strany Slovenska, účasť na rôznych stretnutiach, diskusiách, prednáškach. Nech sa páči. Kolega Vítkovič, nech sa páči. Ja viem, že rečím veľa zvyčajne, ale považujem za potrebné doplniť jednu vec. V podstate, ak ste si všimli, všetky kampaň, ktoré sa rozbiehajú na Slovensku kvôli eurovoľbám, nemajú žiadny obsah. Všeobecne politika na Slovensku nemá absolútne žiadny obsah. To sme videli v posledných prezidentských voľbách, kde prvýkrát v histórii ľudstva sa asi zrejme podarilo zvoliť takéhoto kandidáta. Nebudem teraz hodnotiť jeho minulosť a profil. A je paradoxné, že hlavná politická sila na Slovensku, takzvaná sociálna demokracia, nepochopila stratégiu a taktiku tých volieb, ale niečomu inému. Dnes máte natlačených za každú tzv. Väčšiu stranu alebo tzv. Relevantnú, ako novinári niekedy hovoria, XY tlačovín, bude XY billboardov, zrejme budú nejaké televízne debaty, kde predpokladám, že budeme zaradení do tých klasických podľa nejakých nevykázaných preferencií, pretože nám žiadne KSS, žiadne agentúry pravidelne, žiadne preferencie pre istotu nevykazujú. Pozdravujem všetkých slovenských politologov, majiteľov týchto agentúr. Rád by som niekedy videl ich dotazníky vyplňané. Ale čo je podstatné, je to, že ja osobne som sa nechal nakoniec napísať na túto kandidátku, preto lebo som si povedal, že tu neexistuje verejný priestor, kde by ste mohli hovoriť to, čo je dnes vo svete bežné. To, čo je zámerne zamlčované, či už slovenskými, či inými európskymi médiami, pre mňa je fascinujúce, že slovenské médiá teraz naozaj čest výnimkám dokážu každý deň vychrliť také množstvo absolútne bezobsažných bludov, takticky zle, častokrát premyslených, kampaňovitých, preferenčných článkov, ktoré majú dehonestovať jednu, druhú politickú časť na Slovensku, že Slovensko dnes vzýva ako budúcnosť slovenskej politiky a nádeje pre nejakú integráciu tzv. Pravice alebo pre neviem aké iné politologické úvahy ľudí, o ktorých neviem absolútne nič, okrem toho, že pracovali pre hociakú komerčnú spoločnosť, povinne vyberajúcu hociaké poplatky. A zároveň celé ich programové vybavenie je chceme jednoduchý, silný, opatrovnícky, ale zároveň liberálny a neviem aký štát. Toto je krajina floskul. Tu nevymávite z oficiálnych orgánov, ministerstiev, datových centier, štatistiky,
Údaje napríklad o príjmovej majetkovej nerovnosti, rozdelení, reálne údaje, nie údaje skreslené mediánom, väčšinou ľudia sa zmestia do tej nízkopríjmovej skupiny od sociálnych dávok po 450 eur mzdy. To skresluje rozdelenie nerovnosti. Nevymámite žiadnym oficiálnym a verejným postupom. Na Slovensku Inštitút finančnej politiky ministerstva financií si dovolí publikovať pred týždňom správu a materiál, že recesia nám zhoršila odhad HDP v Európe, prekvapila nás, lebo tento mozgový trust momentálnej slovenskej vlády a už od blahoslaveného pána Mikloša od roku 2004 vlastne všetkých slovenských vlád odhadol spolu s tzv. Slovenskými makroekonomickými analytikmi z bank a z akadémie, umierajúce pomaly, že raz HDP na Slovensku bude 2,1 a reálne bol 0,9. Ja sa pýtam, o čo vy trepete všetci? Materiály Európskej centrálnej banky, oficiálne prognozy MMF, oficiálne prognozy iných inštitúcií sú bežne aktualizované každý štvrtok. Sú rôzne prognozy OECD, jesena, jarna, kde sa tie čísla mohli dávno upresňovať. Čo za ľudia pracujú dneska na hospodárskej politike pre Slovensku? Za nemalé platy. A opýtam sa ešte takto. Ako je možné, že v tejto krajine sa nediskutuje o tom, o čom sa bavíme, o nerovnosti a o rozpade vlastne tohto systému globálneho kapitalizmu, keď Medzinárodný menový fond vydá Pikettymu štúdiu o veľkej recesii a o nerovnosti príjmovej. Keď kniha, ktorú vydal teraz o kapitále 21. storočí, s ktorou neviem, vo všetkom súhlasím, ale ktorá tvrdí, bez masívneho zvýšenia progresivity zdaňovania, zavedenia dedických daní, zavedenia renterských daní a tak ďalej a podpory produktívnych aktivít v ekonomikách, podpory investícií, ich odpočítateľnosti z daňových základov a nie zavádzanie nejakých rovných daní a druhých pilierov a tak ďalej. Jedine tak v kompetencii národných vlád a pri rešpektovaní integrácie s výhodami a s nevýhodami váženými môžete prežiť sociálne. Ale čo chcem hlavne povedať, toto nie je všetko, čo my do tejto kampane chceme dať aj na všeobecnú známosť. Predstavíme podrobný ekonomicko-sociálny alternatívny program, budeme z nich chodiť po Slovensku, budete ho mať na webe. Predstavíme konkrétne návrhy, aj keď Európsky parlament nemá plnú zákonodárnu kompetenciu, to nám jasné. Konkrétne návrhy najhorších, na teraz existujúcich, nariadení, rozhodnutí a odporúčaní európskych inštitúcií, ktoré treba zmeniť, pretože lebo argumenty a tak ďalej. Predstavíme rozhodnutie Európskeho súdneho dvora, ktoré konštatujú napríklad, že Slovensko nikdy nemalo prehrať, teda nepriamo konštatujú implicitne, spory o zákaz zisku zdravotných poisťovní a prehralo ich. A ďalšie. Predstavíme najhoršie defraudácie eurofondov na Slovensku, konkrétne aké boli realizované v doterajšom období, vrátane prestupových fondov. Ja som veľmi zvedavý, čo všetci títo z veľkej časti tajtrolovia na tých kandidátkach a tzv. Relevantní politici z relevantných strán, opakujem ich 29, mi to nechcelo zo stránky ministerstva vnútra vytlačiť dneska tento zoznam, nejak sa mu to nepáčilo tomu tej tlačiarni. Čo budú oni rozprávať v tejto eurokampáni, okrem všetci za jedného, všetci do Bruselu, my za Slovensko a podobný floskul? Tu kandidujú ľudia a zakladajú strany, ktorí za Mečera nevedeli s prepáčením povedať meké F, keď boli ministrami financií a nechali vytlačiť tento štát 10% deficitom, ak rozpredajú polovici národného majetku. Tu kandidujú ľudia, ktorí ako keby mali 15-20 ročnú lobotomiu. A to sú tí akože ešte pre časť protestných voličov zaujímaví, alebo teda kvázi ako noví v úvodzovkách. Lebo ľudia si nepamätajú, kto boli ministri v roku 96, 7, 8 alebo 94. Ľudia sa nebudú hrabať v nejakých kauzách z minulosti pri tunelovaní eurofondov a budú vnímať nejakého tzv. Nezávislého novinára, čo beha za ministrom financií s tým, že či užíva kokain alebo nejako ako vrchol investigatívnej žurnalistiky na Slovensku. A neopýtajú sa, že čo robia jeho firmy, ktoré má registri asi 350 a čo robili predtým hlavne s rôznymi tunelármi eurofondov ešte od čas prvej vlády SDK. Táto krajina je neskutočná v tomto smere. A preto ja sa teším na toto. Ja som preto aj tú kandidatúru prijal hlavne prejsť sa Slovenskom, urobiť podľa možnosti najviac zaujímavých, relevantnými informáciami, odbornými a zároveň samozrejme prístupnými aj normálnemu nešpecializovanú človeku v ekonomii alebo v iných veciach, myslím o svetovej ekonomii,
informácií, prezentácií, urobiť z toho videa, dať tam prebraté veci, ktoré sú reálne prebraté z toho, čo existuje vo svete, čo vychádza dnes, nie včera, nie že pred 15 rokom, 30. Ja nepotrebujem diskutovať o Európskej únii, o jej otcov zakladateľoch, o Schumanovi, o Montánej únii. Ja neplním ani nikto z týchto ľudí nejaké oficiálne zadanie nejakých proevropských alebo naopak antievropských think tankov. Ja nebudem diskutovať o uhorkách a reguláciách na ich zakrivenie. To sú nezmysly všetko. Ma nezaujímajú europoslankyne, ktoré dneska sa starajú o opustené zvieratka a rozdávajú v norkových kožuchoch čaj bezdomovcom na Silvestra. Ľudia, zobuďte sa. Ak sa nezobudíte, váš problém, ako my urobíme maximum. A zaiste budú aj rôzne iné témy, budú otázky o tom, prečo komunisti, ako komunisti. Ja nemám s tým žiadny problém. Slovensko, a nielen Slovensko, väčšina krajín strednej a východnej Európy, neže väčšina, všetky, takzvaného bývalého reálneho socializmu, urobilo absolútne jednoznačne najväčší civilizačný pokrok v dobách od ľudových demokracií po druhej svetovej vojne až do tzv. Kontumačnej prehry socializmu v roku 89. Pozrieme pána Gorbačova a zbytok týchto súdruhov aj na Slovensku. My nie sme oportunisti. To, čo sme videli na Slovensku po roku 89 v tzv. Lavicovej politike, to všetko boli oportunisti. Ľudia, ktorým bolo fuk, že sociálna demokracia vlastne dnes v Európe neexistuje, ľudia, ktorí hlasovali za privatizáciu sieťových odvetví, hlasovali za zavádzanie deregulácie a privatizácie verejnopoistných systémov a potom sa nechali vykopnúť do Bruselu alebo do Londýna, do Európskej banky pre obnovu a rozvoj a podobne. Títo ľudia ma nezaujímajú. Svoj dostali, myslím, že až príliš veľa na to, čo vedia. Mnohých z nich poznám osobne dlhé roky a nemením sa s nimi baviť. Ale kľudne, ak majú nejaké relevantné návrhy, nech prídu. Žiadne som to teraz nevidel. Spisovanie memoárov o tom, ako to bolo ťažké v tej transformácii, keď sme išli defaultnúť a keď sme museli predať naše banky za dokopy 15 miliard korún, 30 teda, pardon, aby som nekecal, ktoré dnes dokážu zarobiť za rok tento zisk poplatkov iba pomaly a ešte ich odlžiť 150 miliardami a ešte zarobiť ďalších 100 miliard na tzv. Zlých úveroch, tzv. Cez Slovenskú konsolidačnú agentúru pre vybrané finančné skupiny. To je nič, to sú zlomky. Takýto je ma nezaujímavé. Slovensko je z hľadiska budúcnosti a z hľadiska budúcnosti ako spoločenstvo ľudí, ktorí dokážu prirodzene kooperovať na niečom, čo musia mať spoločné a čo musí odbremeniť od vysokých nákladov, neistoty, sociálnej núdze, depresií, sociálnych samovrážd a tak ďalej. Slovensko má poslednú šancu. Týmito eurovoľbami a ja verím tomu, že sa dožijeme aj takých priaznivo-chaotických politických procesov, že sa dožijeme na jeseň spojených komunálnych a predčasných parlamentných volieb v novembri 2014. A dovtedy treba spojiť všetky zmyšľajúce síly na Slovensku bez hľadu na vek, sociálny pôvod, regionálnu patričnosť, konfesiu, čokoľvek, aby sme sa vrátili k prirodzenej spolupráci rozumu a ľudskej empatii na báze slobody, zodpovednosti a uľahčenia života a vyrovnania príležitosti pre väčšinu dnešných a budúcich generácií. Známy anglický ekonom John Maynard Keynes, ktorý bol vždy najväčším postrachom všetkých propto neoliberálnych a neoklasických pseudoekonomov, povedal, z dlhodobého hľadiska sme všetci mŕtvi. Áno, vážení. Treba žiť dnes, sociálnu spravodlivosť a lepší život treba dosiahnuť dnes. Nielen pre vaše deti, vašich vnúkov, ale aj pre vás samotných. Ďakujem. Ďakujem pekne, nech sa páči. Ja sa ospravedlňujem, prepáčte, som dobehol z inej tlačovky, možno ste na to zodpovedali. Predpokladám, že asi 13 kandidátov môže kandidovať do europoslancov do 12. Chcem sa opýtať, koľko by ste chceli získať tých poslaneckých europoslancov? Ďakujem. Áno, my sme postavili 13 členov kandidátku, teda kompletný možný počet, no a budeme bojovať, aby sme mali všetkých 13. Nech sa páči, niekto ďalší. Áno. Pán inžinier Vitkovič, významný slovenský ekonóm, nech sa páči. Nie, určite. Ja som 10 rokov nezamestnanec nikoho. Ja som 10 rokov minimálne som zamestnanec nikoho. Ja sa živím, či príde. Či tu, alebo zahraničí. Nech sa páči, otázka. Nie je tomu tak. Vážení páni, ďakujem vám teda za
vašu účasť na dnešnej tlačovej besede, tým ju končím. Ďakujem pekne.